Laureát je človek, ktorý vyhrá nejakú cenu. Za pár chvíľ tu jeden taký laureát vznikne. Pokúsim sa ešte predtým vysvetliť samotné slovo laureát. Ide o unikátnu zloženinu slov zo všetkých možných jazykov. Laureát. Lau je poslovenčené slovo love, love, láska. Znamená to, že víťaz bol, je a o to viac ešte bude milovaný. Ostáva vysvetliť re a t. Re sa vám ukazuje v maili, keď dostanete nejakú odpoveď. AT je skratka pre Rakúsko. RAT znamená, že sa vám ozvu z Rakúska. Slovo laureát vzniklo asi v dobách, keď Rakúsko bolo najväčšie zahraničie. Slovo laureát teda znamená, že budete milovaní doma aj v zahraničí. Víťaz ceny Oscara Čepana nejde do Rakúska, ale ide až do New Yorku, preto presnejšie pomenovanie by bolo nie laureát, ale laureni, laureni. Ešte predtým, ako vypukne samotný ceremoniál, oslovili sme 4 také laureny, víťazky minulých ročníkov ceny Oscara Čepana, aby sa nejak vyjadrili ku tohto ročnej cene Oscara Čepana. Nech sa páči, môžete si pozrieť ich príspevky. Dnes sa dožíva krásneho jubilea aj cena Oscara Čepana. Milý Oscar Čepan, pri tvojom krásnom výročí slzy sa tisnú do očí, srdce sa láskou rozbúši, radosť nám vchádza do duší. Bosky sa snúbia s objatím a pery šepcú s dojatím. Žiť dlho, Oscar, medzi nami, kým teba máme, nie sme sami. V knihe tvojho života strana 20. sa otvára, pripíjame si s tebou perlivým vínom z pohára. Všetko najlepšie ti praje laureátka Jana s rodinou. Milí finalisti, chcela by som vám sprostredkovať tajný recept Mariny Abramovič a Ilona Nemeth, ako sa stať úspešným a geniálnym. Pomiešať večer a nechať odstať do rána. 1 polievkovú lyžicu talentu, 5 kvapiek popularity, 1 kvapku šťastia, 10 kg disciplíny, 6 pohárov sebeobetovania, 3 gramy spirituality. Odporúčala by som ešte pridať 5 kg pracovitosti a vytrvalosti. Toto všetko pomiešať, našláť ľahkosťou a dať si z toho každé ráno nalačno, keď slnko vstáva. Gratulujem vám všetkým a prajem vám dobrú chuť. Čaute, šraci a čaje. Pozdravujem vás z New Yorku. Blahoželám všetkým chalanom, ktorí to dotiahli až do finále. A cene Oscara Čepana želám, aby putovala naďalej po Slovensku, aby robila osvetu, aby sa ľudia dozvedeli o tom, čo je to súčasné umenie a aby ho potenciálne začali zbierať. Aj ľudia mojej generácie napríklad, ktorí si vybrali možno trošku viacej lukratívnejší odbor ako my umelci a trebárs sa im podarilo zarobiť viacej peňazí ako nám. Kúpte si
diela mladých umelcov, lebo ich prítomnosť v každej spoločnosti si myslím je veľmi dôležitá. Aj keď si ich diela nezavesíte nakoniec nad gauč, môžete ich mať v nejakej krabici v garáži, ale myslím si, že nič lepšie pre umelca, ako keď môže za svoju prácu dostať zaplatené a môže byť nezávislý od štátu a štátnych inštitúcií, keďže sú také, aké sú. Slovensko je veľmi populárne v New Yorku. Pán Fico je spomínaný v rádiu skoro každý deň a ten pocit nie je veľmi príjemný. Hlavne v súvislosti s tým, o čom sa o Slovensku momentálne rozpráva. Tak ja želám proste ďalším finalistom ceny Oskara Čepana, aby mali takú pevnú vôľu, ako ju má, ktorému som držala palce, ešte keď pílil drevo vo Vranove x rokov dozadu. Som neskutočne šťastná, že to dotiahol do finále a že sa nevzdal a že dodnes pochybuje a hľada. Takže hľadajme ďalej spoločne a ja verím v to, že to, čo robíme, aj napriek tomu, že to mnohým prípada absurdné, jednoducho má zmysel a snáď raz uveria, že to, čo robíme, robíme naozaj. Nepozeraj sa na obrazovku. Aj s veľkými. Rýchlo, ale rýchlo. Zdravíme Janzelinka. Rýchlo. Zdravíme Radek Brousil. Ideme ďalej. Zdravíme František Demeter. Rýchlo, ale makaj. Brutálne rýchlo makáš. Dobre, neopravuj sa. Zdravíme. Biče na nás platia. Vykričníky. Pozor. Vitajte, vitajte, vitajte. Mňa tu povolali, aby som vám tu všetko vysvetlil. Vysvetlil svetlo, slniečka, vysvetlenie. Všetko bude prepojené, prešpekulované. Bude to mať zmysel. Prečo taká cena? Prečo taký Čepan? Prečo také mesto? Prečo taká galéria? Všetko za radom, od najväčšieho po najmenší. Pekne. Poučne, dramaticky. Pozrieme si z diaľky Košice a len pre vás som vyliezol na túto ako keby raketu. Chcel som vo vás vzbudiť také metafory, že raketa je ako cena Oskara Čepana, ktorá vystrelí finalistov a výhercu a urobí z neho hviezdu. Ďalej môže byť, že my tu s tou kultúrnou cenou momentálne vládneme nad Košicami, ale to už sú v podstate všetko také blbé metafory, takže radšej budeme točiť inde. Toto bude hlavné posolstvo večera. Dramatizácia smerom
ku masírovaniu, k tomu, aby ste dokázali brutálne prežiť odovzdávanie víťaza. Na to ma tiež povolali. Prečo Košice? Poprvé. Európske hlavné mesto kultúry Košice 2013. Košice. Európske hlavné mesto športu Košice 2016. Košice. Ideálna medzera. Európske hlavné mesto Oscara 2015. Košice. Nielen hociakého Oscara. Oscara Čepana. Zvykne sa tu robiť záhon na počesť Európske hlavné mesto čokoľvek. Cena Oscara Čepana nestačila na záhon, ale nebojte sa, v budúcnosti sa určite pripraví záhon, taký univerzálny. Európske hlavné mesto 3 bodky, alebo Európske hlavné mesto všetkého možného. Európske hlavné mesto, čo sa nehodí, prečiarknite. Preto Košice. Prečo Košice po druhé? Komplexy z hlavného mesta vyriešime. Bratislava má obrátenú pyramídu, Košice majú obrátenú pyramídu, len tak pohodenú na sídlisku. V našej pyramíde sa robí prima muzika pyramída. Preto Košice. Prečo Košice po tretie? Tam je hlavné mesto, ale tu je hlavná ulica. Keď prejdete hlavnú ulicu, povinne, všimnite si ďalšiu prešpekulovanosť. Kino Úsmev na jednej strane, na druhej strane nemusíte ísť do Auparku, ale potraviny Dargov odporúčam ako nové pútnické miesto. Ja by som chcel, aby sa to stalo pútnické miesto, respektíve vy mi to môžete v tom pomôcť. Choďte tam, lebo tam sa nachádza prvé dôležité posolstvo dnešného večera. Totiž sú to potraviny so socialistickým imidžom, rovno transformované do potravín s hipsterským imidžom. Pokladne vyzerajú ako farmárske bedničky. Búdka, z ktorej sekuritiaci strážia, či nekradnete, vyzerá ako obrovská farmárska bednička. A nádherný nápis, posolstvo. Všimnite si nedostatok dlžňa. Nie je to momentálne náhoda, pretože mi to ponúka krásne prepojenie moderátorské na ďalšiu tému, čo s vami treba vyriešiť. A to je, prečo taká galéria, prečo taký jazyk? Dyk, jaký čepan. Košice ma naučili s rohlíkom, nie s rohlíkom. Košice ma naučili vybrané slova pod D. Dyk. Dilino, Deep Purple. Dick, musíme si vysvetliť Dick. Dick je normálne ukazovacie zámeno lokálne. Predvediem. Dick, aké kino. Dick, koľko tu je ľudí. Dick, tu koľko je ľudí. Tak toto funguje, ale zároveň funguje ako, neviem, či ste počuli aha efekt, alebo wow efekt. Aha, to je aha efekt. Toto funguje ako výraz najvyššieho uznania už dávno. Dick. Takže, milí finalisti, keď sa vám stane pokrikovanie na ulici Dick, jaký čepán, je to výraz najvyššieho uznania. Vyriešili sme Košice, vyriešili sme galériu, vyriešime mňa. Prosím, volajte ma ten, kto nevyhral cenu Oscara Čepana Košice 2013. Či vlastne ten, kto nevyhral cenu Oscara Čepana 2013, lebo nechcem vám tu brnkať na city, chcem len vysvetliť, že milí finalisti, tých, čo nevyhrali Čepana, je oveľa viacej ako tých, čo vyhrali Čepana. Takže to tu postupne všetko ovládneme. Na mňa musíte pozerať dlhšie, ako na samotných finalistov. Koordinátor ceny Oscara Čepana nevyhral Čepana. Naozaj to tu všetko ovládneme. Trošku o cene ešte by som prosil povedať.
vyriešime cenu Oscara Čepana, len chcel by som ešte poznamenať, neviem, či ste si všimli, že toto je naozaj úplne unikátny večer, nielen kvôli tomu, že tu moderátor nemusí sa predvádzať naživo, ale je tu pekne v kine natočený kľudne dopredu, ale hlavne preto, že ja tu nemusím rozprávať vôbec o žiadnych sponzoroch, či sú super, alebo nie. Až mi to trošku chýba, takže na to, aby som aspoň predstavil ja seba a vyplnil trošku čas, kým vysvetlím toto tu, pustím vám niečo, možno aj prečo si ma tu zavolali tí ľudia, lebo dokážem variť z vody. Toto je jeden podnikateľský plán, čo sa nedá realizovať, ale aspoň estetická kvalita tejto reklamy vám pomôže prežiť ďalšie chvíle teraz. Kupovať zeleninu na trhu je super, aj keby som nebol hipster, ale stále som nevyriešil jeden prúser. Zeleniny hlinami môj bátok zašpiní, zeleniny hlinami môj bátok zašpiní. Igelit, sačky 5 minút použiť a zahodiť, sačky potom koľko čakať, kým sa rozloží, sačky 5 minút použiť a zahodiť, sačky potom koľko čakať, kým sa rozloží, igelit. Prúser plodí podnikateľský plán, ten ja mám podnikateľský plán, ten ja mám podnikateľský plán, plán. Prúser plodí podnikateľský plán, ten ja mám podnikateľský plán, ten ja mám podnikateľský plán, plán. Šupky z cibule, zbierať, sušiť, spojiť z toho igelit, cibulit. Šupky z cibule, zbierať, ťažiť, robiť z toho igelit, cibulit. Šupky z cibule, ako bio ekorau, igelit, cibulit. Keď igelit, tak cibulit, ako bio ekorau, igelit je cibulit. Cibulit. Cena Oscara Čepana má 20 rokov, tu je veža z 20 kociek, vidíte, že to nie je ľahké vybudovať a nie je ľahké k tomu čokoľvek pridávať alebo meniť to, ale dá sa to. Mne sa to nepodarilo, to neznamená, že to nedarí niekomu inému. Takže cena Oscara Čepana má 20 rokov. 20 rokov je tradícia. Tradícia. Chcel by som sa vám nejak hlbšie zažrať do hlavy. Nielen v rámci tohto programu, ale celkovo. Chcelo by to nejaké poriadne svinstvo a najporiadnejšie svinstvo je podľa mňa veštenie, lebo veštenie sa tvári ako keby nič a pritom ohýba realitu. Vyslovím teda proroctva do budúcnosti ceny Oscara Čepana. Pretože aj keď má cena Oscara Čepana 20 rokov, dohodli sme sa, že sa nebudeme potľapkávať po pleciach za minulosť, ale budeme sa dívať do budúcnosti. Teda proroctvo číslo 1. Pred môjim vnútorným zrakom sa prelínajú ceny Oscara Čepana s cenou Jindřicha Chalupeckého. Môže to znamenať dve veci. Buď sa tá cena spojí, zlúči, podobne ako Superstar, alebo cenu Oscara Čepana a cenu Jindřicha Chalupeckého získa naraz skutočný Čechoslovák. Môže sa stať, že to bude aj človek s vietnamským, ukrajinským alebo černošským pôvodom, pretože aj Nostradamus predpovedal, že pápež bude Černoch a nakoniec sa to splnilo s jemnou odchýlkou, že Černoch je americký prezident. Proroctvo číslo 2. V istom roku získa cenu Oscara Čepana náhodný okoloidúci, pretože umelci budú oddychovať alebo štrajkovať. Proroctvo číslo 3. V istom roku zvíťazí človek, ktorý neurobí vôbec nič.
porota ocení, že to nič je také originálne, že sa nepodobá na žiadne nič v celej histórii umenia. Tento človek však cenu neprevedzme, pretože víťazoslávne prehlási, že keď neurobil vôbec nič, tak by nemal ani nič dostať. Ideme si zrekonštruovať cestu Oskara Čepana do Košic. Oskar Čepan vystúpil v Košiciach akože, ale hneď prestúpil a išiel do Nižnej Myšle. Košice ho nezaujali, zaujala ho Nižná Myšla ako archeologické nálezisko poriadne, pretože pán Oskar Čepan bol veľký polyhistor, robil všetko možné a bol ešte aj významným amatérským archeologom. Nižná Myšľa. Vychutnajte si dokudram. Tak vidíte jasný dôkaz, že pán Oskar Čepan to vedel o tom súťažení. Aj ľudia okolo ceny Oskara Čepana to vedia. Napriek tomu tá cena existuje už 20 rokov. Chápete? To je proste to krásne na tom. Je to chujovina, existuje to, takže je všetko v poriadku. Ja by som už aj začal rozoberať, že veď je to celkom fajné, keď mamky, babky, tety, ujovia, príbuzní, susedia sa potešia, že niekto v ich okolí vyhral takú cenu. Ale keby sme to zobrali skôr z toho súťaženie chujovina z tejto stránky, tak je to nádherne oslobodzujúce, že sa môžeme upriamiť na niečo iné a že na čo. A každý rok si vybrať 4 témy a sa im venovať a venovať a venovať, to je paráda, tak jak teraz. Bude to Brousil, bude to Fuček, bude to Demeter, bude to Zelinka, bude to Brousil, bude to Demeter, bude to Fuček, bude to Zelinka, bude to Brousil, bude to Fuček, bude to Demeter, bude to Zelinka, bude to Brousil, bude to Demeter, bude to Fuček, bude to Zelinka, bude to Brousil. No, je to jeden strom, ale je focený v úplně jako jiných podmínkách vždycky. A je tam ta jeho fyzická proměna. Většinou vnímáme krajinu, nebo známe z obrazu jako šířku, kterou jsem fotil tady. Ale vlastně foťák má ještě tu možnost, že ji můžeme vyfotit na výšku. Takže ono potom úplně vlastně člověk jinak vnímá ten prostor,
když je to oseknutý. Jenom na tu vejšku vlastně dá půlka. Digitální fotografie je vyrobená převážně pro bílou populaci. Ty foťáky jsou všechny udělané tak, aby zachycovaly světlý body, když zaostřují. A když je tam černý bod, tak špatně ho zaostří skrz ten foťák. Budu pracovat s takzvaným nekonečným pozadím a budu fotit vlastně černou barvu na černém pozadí. Já nevím, mě to baví. Prostě mě to baví a zajímá mě to. A jak to beru tak jako automaticky. Vo svojej sérii fotografií Radek Brousil skúma zdanlivo technickú, ale v skutočnosti veľmi politickú a univerzálnu problematiku týkajúcu sa optimalizácie technológie farebnej fotografie. Nastavenie fotoaparátu vyvinutého bielými inžiniermi tak, aby prednostne zachytával farebné tóny bielej pokožky. Vyváženie farieb na fotografii je určované koncentráciami rôznych chemikálií na filme a ešte v 80. rokoch bola farebnosť analogových filmových negatívov kalibrovaná tak, aby čo najlepšie zachytávali pleťové tóny bielých Európanov. Tento technický nedostatok pretrval aj po rozšírení digitálnej technológie, až kým vysoký dopyt zo strany priemyselných spoločností, ktoré potrebovali zodpovedajúco propagovať produkty rôznych tmavších tónov ako čokoládu alebo drevo, nedonútili fotografický priemysel zapracovať na svojom výskume. Bude to fuček. A tento osobne mám veľmi rád, lebo mám pár obrazov, ktoré sú pre mňa také tie zlomové, ktoré stále mi hovorí, že tam sa niečo udialo, veľmi intenzívne. To sú tance, to sú detské techniky a veľmi sa mi páčilo to. Diplomovku som absolvoval som sa hlavne zameral na dých človeka a zapojenie tým pádom celé bytosti do toho procesu. Ale robia to deti aj na základnej škole. Začal som intenzívne pracovať na ešte väčšom zjemňovaní samého seba. Akože to prežívanie vecí, aby sa to dokázalo lepšie odzrkadliť v tej malbe alebo v tých ďalších veciach. Zjemňovanie znamená, to je vyslovene vedomá činnosť na takom jemnejšom prežívaní alebo jemnejšej reflexii na ten svet okolo. Neviem, potom človek viac akože cíti tú realitu, tú reálnu realitu. Spoločným menovateľom rôznorodých umeleckých aktivít Viktora Fučeka je neustála snaha zblízka skúmať sociálnu a ekologickú atmosféru vo svojom okolí, aby mohol lepšie pochopiť ľudské správanie a jeho vplyv na spoločnosť. Vo svojich dialógoch pozýval Fuček svojich priateľov na mapovanie spoločného sveta prostredníctvom kooperatívnych malieb na posteľné plachty. Bude to Demeter. Podľa čoho si vyberáme vec, ktorú vidíme? A čo z toho pri tom prehľadáme? Je tento nástroj výberu prakticky nepoznateľný alebo zobraziteľný? Je zadná obrazu duchovnejšia v odzovkách, ako je predná časť? Alebo je bez nejakej identity? Alebo čo keď tá náhrada alebo substitúcia neprítomného
v reálnom priestore je nakoniec základným zmyslom obrazu. Aby v tom zábere, vlastne v tej predajni bola toto tu. Táto tabula, vieš, akože prádlo mal by. To znamená to plátno, vlastne, že keď maluješ, tak máš nejaký rám a máš nejaké ako plátno a to je ako podložka mal by. Vieš, čiže ako niečo ako schované, čiže ako prádlo. Vieš, to je proste taká metafora na podložku. Rozumieš? Ja mám rád v podstate tie také ako pochybnosti. Mi prídu ako dnes zaujímavejšie, ako tie také ako jasné ako postuláty, ako že čo je a čo robím. A, no to znie tak alibisticky, ale pre mňa to je strašne ako zaujímavé. No. Je to ako celé komplikované a ja na to nemám ako nejakú presnú odpoveď a možno ani nechcem mať. František Demeter je v prvom rade maliar, ktorý nutkavo skúma a skúša hranice, obmedzenia a možnosti obrazového prejavu. Ako jeden z inšpirujúcich predstaviteľov umeleckého fenoménu nazývaného expandovaná maľba, Demeter systematicky experimentuje s podstatou maľby. Povrch plátna alebo papiera narúša rôznymi chemikáliami, až sa stane priesvitným. Deformuje tvar rámu a prehodnocuje tradičnú predstavu toho, čo je prednou a čo zadnou stranou obrazu. Bude to zelinka. Tu mám dielňu. Tu trávim väčšinu dňa. Radosť žiť. Deti sú namodelované z rašeliny. Je to modelovacia hmota, ktorú som ja vymyslel a podarilo sa mi na ňu získať patent. A to dieťa je ponechané v čistej rašeline a tamto dieťa je zlatené 24-karatovým zlatom. Ako povedzme nejaký protiklad hodnot. A to je ten proces, keď zalievam zvieratá do olova. Zoberiem, obalím do sádry a spravím z neho ako keby jadro olovenej sochy. Vnútri reálne je uhynutý pes alebo akékoľvek iné zviera, ktoré nájdem zrazené na ceste. Je pravda, že sa objavuje motív smrti. Neviem to nejakým spôsobom vylúčiť, aj keď ja sa snažím rozprávať hlavne o živote. To sa len snažím povedať, že akú hodnotu má život alebo život jednotlivca. Ja mám predstavu, že musím to zaliať do olova a ja to musím zaliať do olova. Ja to musím urobiť, lebo by som nebol spokojný, že by som to neurobil. Keď sa nám stretnú cesty, už to nejde späť. Ján Zelinka sochu považuje za prostriedok neustáleho boja proti osudu. V duchu prvotnej tradície sochárstva má preňho socha reálnu funkciu. Je to pamätník, ktorý má udržovať spomienku na mŕtvych, živú v mysliach tých, čo prežili. Nová séria soch, ktoré vytvoril pre túto výstavu, predstavuje jeho rodinu. Sú to betónové odliadky tiel v životnej veľkosti, vytvorené vyčerpávajúcim a drastickým spôsobom, kedy sa telá musia fyzicky vnoriť do hliny, aby v nej zanechali tvar na odliatie. Krásne sa to blíži ku koncu. Ja sa vzdialujem, vy sa blížite. Už len stačí predstaviť porotu. Dušan Barok venuje sa teórii, umeniu a softvéru. Pôsobí v norskom Bergene a v Bratislave. Milena Bartlová, historička a teoretička umenia, profesorka na Vysokej škole umelecko-priemyslovej a Fakulte humanitných štúdií na Karlovej univerzite v Prahe. Adam Budak, teoretik umenia a architektúry, od roku 2014 je šéf-kurátorom Národnej galérie v Prahe. Tina Kukielsky, nezávislá kurátorka a spisovateľka, pôsobí v New Yorku. Monika Mitášová, kritička a teoretička architektúry, docentka na Filozofickej fakulte v Trnave.
Joana Rajkovská, predstaviteľka tzv. Komunitného umenia, autorka objektov, filmov, inštalácií, efemérnych akcií a projektov do verejného priestoru. Urobila tú obrovskú palmu vo Varšave. Peter Tajkov, výtvarný teoretik, pôsobí na Fakulte umení v Košiciach. Dig jaki čepan. Teraz budem pomaly odchádzať do sedačkových diaľok. Je to pocit, pre ktorý sa mi oplatilo robiť tento kšeft. A pritom si vymením posledné tajné znamenie s porotou, tajnou rečou. Droga Joanno, udalo sa tobie podarovať Varšavie palme. Prijmi naše zaprošenie i vrenč na grode, zvyčenci na grody Oskara Čepana.